Tak čo sa týka tých domácich bezpečnostných víziev, najdôležitejšie považujem dve. Jednak nárast extrémizmu a tých extrémistických ideológií, ktoré môžu dlhodobo rozložiť túto spoločnosť. A tou druhou vnútornou bezpečnostnou hrozbou je v podstate je to spojené s tou prvou otázkou, je to spochybňovanie toho základného civilizačného zakotvenia Slovenska v tých najdôležitejších inštitúciách, čiže členstvo v Severoatlantickej aliancii a v Európskej únii. Ja si myslím, že akékoľvek snahy alebo nápady oslabiť pozíciu Slovenska v týchto dvoch organizáciách sú extrémne bezpečné, nielen pre bezpečnosť, ale dlhodobo aj možno prežitie. A možno zo zahraničia, aká hrozba prichádza pre Slovensko? Čo sa týka tých zahraničných hrozieb, tak za najdôležitejší región považujem východnú Európu a podkopávanie základných pilierov európskej bezpečnosti, agresiu voči Ukrajine a anexiu Krymu.